Čaute všetci, podarilo sa mi zohnať Panini 9091, nerozbalený balíček, respektíve box, kde je 100 balíčkov. Keďže by to dlho trvalo, rozdelím otváranie boxu na nejaké 4 až 5 videá. Prvé video bude, že si predstavíme sériu a otvorím nejakých 25 balíčkov. Konkrétne túto sériu nemám vôbec, ani jednu nálepku, ani album, takže uvidíme, ako sa nám podarí vyzbierať danú zbierku z jedného boxu. V podstate to si zvrhneme v poslednom 4. alebo 5. videu. Takže ideme si predstaviť túto zbierku. Konkrétne box Panini 9091 obsahuje 100 balíčkov. V jednom balíčku je 6 nálepiek, takže dokopy 600 nálepiek. Daná séria má 351 nálepiek. Je tam, som sa troška pripravil, je tam 21 tímov. Každý tím má 15 nálepiek, z toho v každom týme sú 2 brankári. Len 5 tímov je, kde je jeden brankár. Neviem prečo, pravdepodobne tam tá dvojka chytala menej. Čo sa týka českých a slovenských hráčov, tak zo slovenských tam je Petr Šťastný, z Čechov Svoboda v Montreale, Peter Klíma v Edmontone, napríklad Michal Pivonka vo Washingtone. No a čo sa týka albumu, takže na začiatku sú prvé 3 nálepky trofejí, ako Velská konferencia. Číslo 3 je Stanley Cup. Potom aj v polovici albumu sú tiež foto tých trofejí v rámci 3 nálepiek. A na konci albumu sú v podstate nováčikovia a ocenení hráči a je to zakončené nálepkami trofejí. Takže dokopy album má 351 nálepiek, takže ideme otvárať box. Sám som zvedavý, v každom týme je aj logo. Táto séria je ešte dostupná, nie je problém ju zohnať, ale viac menej v Kanade alebo Amerike a tým pádom je za obstaranie boxu drahé. Sa platí poštovné, daň, clo a tak ďalej. Wow. Tak, tam bolo to. Najprv si to porátame, rozdelíme to na 25 kopčekov. Ale vyzerá, že tam bude 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, takže v tomto videu, ako pravím, otvárame 25 v tomto prvom. Takže takto vyzerá sáčok, balíček nálepiek. Konkrétne, čo sa týka tohto ročníka, tak momentálne pozerám, že či je možné vidieť, aké je tam číslo. Na niektorých ročníkoch, áno, tuto je vidno, presvita. Napríklad 92-93 Panini nie je možné zistiť, aká tam je aspoň jedna nálepka. Tu konkrétne vidím číslo 302. Takže ja už podľa toho viem, že to bude hráč Vancouveru.
balíčky držia, sú tak zlepené. Takže ideme na to. Brankár. Tu je trofej, konkrétne Clarence, pohár Clarence, číslo nálepky 170. Nálepky sú strašne také maličké oproti iným sériám. Dobre, idem ďalej. Toto je konkrétne ocenený hráč, ale neviem ktorý. Konkrétne na tejto nálepke, na tých, čo sú na konci, nepíše na názvy. To je logo prvé, Detroit. Bedal. Vyskúšame, či balíček drží lepidlo. Viac menej áno. Striham to nožnicami, lebo sú ľudia, ktorí zbierajú aj balíčky a tieto balíčky v podstate odložím v peknej kvalite, aby mal niekto záujem. Okay, Brown. Pekne. V podstate, keď to rozbalím, potom na začiatku ďalšieho videa poviem, koľko asi nálepiek som momentálne už mám dvakrát alebo viackrát. Teraz sa ani nebudem Tony Hrkač, ten má také slovenské priezvisko. Pozeral som, že či nemá pôvod, ale nemá slovenský pôvod. Že logo momentálne je jedno. Tak, máme konferenčné logo na začiatku. Pekné, musím povedať, zlaté. Brankár. Tí podľa mňa z tejto série budú cenení, keďže skoro všetky týmy majú po dvoch brankárov, čo nebýva zvykom. Panini na lepkách väčšinou málo sú brankári, aj keď sú tak po jednom. Alebo napríklad 97-98 môj ročník, tak tam je strašne málo brankárov. Tieto staré ročníky, tam bolo menej tímov ako v novších sezónach, aj preto
majú toľko hráčov, v podstate 15 nálepiek, z toho je jedno logo, 2 brankári, zvyšok hráči. Tu máme ďalšiu trofej. Je na konci, neviem, ktorá to je. Dobre, prvý Čech, Svoboda. To je asi posledný hráč, ktorý hral bez príľuby, nie som si istý. NHL. Takže 2, 3, 4, 5, 6. Momentálne sme otvorili 6 balíčkov, otvárame 7. Máme druhé logo Philadelphie, brankár, Dimuk, Boston, Bob Sway, takže dve logá a máme koľko to on hral? 21 tímov, takže už iba 19. A máme vyzbierané Richter. Toto je nováčikovská karta. Už som pozeral nováčikov. Maj Richter je v tej sezóne nováčik. Podľa čísla. Tak. Môže sa stať, že človeku sa prilepí jedna nálepka a zabudne v balíčku, takže vždy si to pre istotu skontrolujte, ak budete otvárať boxy. Takže zatiaľ žiaden grécky alebo Peter Šťastný, jediný Slovák v tom ročníku v NHL. Zatiaľ neviem, či sa mi niečo opakuje. Dobre, dostávame sa ku 10. balíčku, takže sme za chvíľu v polke. Tie nálepky sú úplne také ľahké. Takže máme 10. balíček. Robím si tu kopky, aby som pozrel, že či to nejako špeciálne dávali alebo nejako
im to triedilo a neviem, že aspoň v jednom balíčku logo alebo nováčik. To si potom pozriem a naštudujem. Možno už tu od tohto mám, pravdepodobne, ale nie som si istý. Gino Cavallini, Paolo Cavallini, táto sú bratia. Gino a pravdepodobne obidvaja hrali asi za St. Louis. Týchto už mám pravdepodobne bratia. Takže v tomto balíčku sme trafili. Je to tam. Mám grécky na konci albumu, takže predpokladám ocenený v rámci sezóny. Ešte bude v rámci Los Angeles jedna nálepka, ak trafíme. Takže otvárame ďalej. Jari Kurri. Za Edmonton sa mi zdá, že dvaja Fíni v tom ročníku. Glenn Hanlon, bývalý tréner slovenskej reprezentácie. Hokejovej. No akože otvoril som už asi 12 balíčkov a musím povedať, že loga zatiaľ slabé, ale balenie je 100 balíčkov. Pardon. Máme tiež oceneného hráča, neviem, ktorý to je. Trofej. 169, tuto nemáme. Nálepky sú po toľkých rokoch naozaj veľmi peknej kvalite a opäť aj tento ročník budem zbierať mimo album. Prázdny album, plný album a komplet zbierka. Takže ako sme na tom? 1, 2, 3. Aby som presne 25 otvoril. Dobre, takže otvárame 15. balíček. Á, paráda. A je to tam. Peter Šťastný. Logo St. Louis. Výborne. Logo Los Angeles. Takže v tomto balíčku sú dve. Rob Brown. Takže toto bolo pekná trefa balíčka. Takže ideme ďalej.
musím pomaly s tým poškodil. Takže máme tu pekne trofeje. Logo. Ďalšie, výborne, zatiaľ sa neopakuje. Toto bol pekný balíček. V podstate 4 špeciálne nálepky v jednom balíčku. Topka. Krup. Výborne. A logo. Ďalšie, výborne. Ja som to zakríkol, že malo loga a teraz pri toľkých balíčkoch som trafil dosť pekne. Ďalšia trofej, neviem či ju máme. Brankár. No a prvé logo, ktoré sa nám opakuje, o ktorom viem, a to je logo Philadelphie. Dobre, otvárame 19. balíček. Takže 25 balíčkov, keď otvorím, tak to je 60, 120, 30, to je 150 nálepiek, takže sám som zvedavý, koľko tam bude rovnakých, a už máme druhého, o ktorom viem, že sa nám opakuje. Tak. Logo Buffalo. Výborne. Tak. No radšej ozaj z toho spravím viacej videí, lebo už to trvá 24 minút a ešte nemám ani tých 25 balíčkov otvorených. Ale cieľom je proste, nakoľko sa mi podarí vyzbierať z jedného boxu danú zbierku. A aby ste videli všetci, ako to bolo, keď ste si kúpili box, alebo keď si kúpite. Lebo na internete sú videá z tohto ročníka, ale nebývajú v kope, lebo proste je to strašne veľa nálepiek. Neskôr sa dávali 50 balíčkov. Výborne. Kolovenkúru, logo, to nemáme. Takže posledné 4 balíčky a ukončíme prvé video.
Francis, kapitán. Sergej Makarov v tejto sezóne ako nováčik a ocenený ako najlepší nováčik. A keďže mal 32 rokov, keď získal túto trofej, tak sa zmenili pravidlá ohľadom získavania trofeje pre nováčikov, a to je, že môže ho získať hráč, ktorý má menej ako 26 rokov. Nazýva sa to, že Makarové pravidlo. Tu keď spomíname Rusa, tak máme ďalšieho. A logo Toronta, to ešte asi nemáme. Tak, krásne. Tí, čo zbierajú nálepky, tak podľa mňa pre nich je to pekné, keď sa im podarí, ak nemajú tento ročník proste kúpiť a otvárať. Aj keď v podstate v tom období som mal jeden rok, kde som 89 a toto je 90, 90-91 nálepky. Ďalší Čech, Petr Klíma. Rus, Axel Monglony, logo St. Louis, to už máme, to viem isto. A posledná nálepka v rámci 25 balíčkov. Dobre, takže uvidíme sa v druhej časti videa pri otváraní ďalších 25 balíčkov. Majte sa.